sa veľmi páči, že sa umenie dostane do ulic, teda von z galérií. Už sa na to teším, keď to robím a keď sa do toho zapájam. Tretíkrát po sebe mám Ačko. Tak vždycky je to o niečom inom, lebo treba sa trafiť do toho konkrétneho tvaru, čiže a vyhrať sa s tým. Zaujala ma jeho fotka, je to Matúš Koprda a bol taký šťastný rád. V každom roku som robila ornament ľudový. Tentokrát som sa rozhodla neísť touto cestou, ale vybrala som teda tiež ornament, ale nie z kroja, ale z kútnej plachty. Prvotne som chcela niečo veselé a potom som sa zamýšľala trošku hlbšie nad tým, trošku ekologickejšie, že včeličky sú teda také tie ohrozené druhy, ktoré nás nutia sa trošku zamyslieť nad sebou, ako sa správame k prírode. Baví ma na tom tá rôznorodosť toho diváka. Tá ulica je taký slobodný priestor, nie je to galéria. Na tej ulici si ten človek nájde čas, zastaví sa, prečíta si a nejako to na neho zapôsobí. A niečo si možno odniesie.